Zdravím vás, priatelia. Volám sa Jan Bratinka, hrám na 5-strunné banjo a v nasledujúcich lekciách sa vám pokúsim ukázať, ako sa na tento nástroj hrá. Takže vás tu opäť vítam a v nasledujúcich lekciách sa budeme zaoberať trojštvrťovým taktom. Doteraz ste väčšinou hrávali dvojštvrťovým alebo štvorštvrťovým taktom, pre ktorý je typické, že má v sebe dve pravidelné striedania dôb. Že má v sebe dve ťažké doby a dve ľahké doby. Vždycky prvá doba a tretia doba je ťažká s akcentom, a druhá a štvrtá doba je ľahká, bez akcentu. Čiže keď ste hrali jednoduchý doprovod, strieľali ste palec a dvojzvuk. A to bola prvá, druhá, tretia, štvrtá. Prvá, druhá, tretia, štvrtá. To je typické pre dvojštvrťový alebo štvorštvrťový takt, ako chcete. U trojštvrťového taktu je to trošku inak. Nie je tam párny počet dob, ale je tam nepárny počet dob, teda 3. Konkrétne v jednom takte sa nachádzajú 3 štvrťové noty. Prvá nota, prvá doba v tom takte je vždy s akcentom. Ostatné dve doby sa hrajú bez akcentu. Ak by ste to chceli aplikovať do banja, tak prvá doba sa hraje palcom a druhé dve sa hrajú ako dvojzvuk na strunách H a D. Čiže toto je trojštvrťový takt. Tak ako existoval dvojštvrťový takt a jemu podobný štvorštvrťový takt alebo celý takt, ktorý sa od seba líšili počtom štvrťových nôt v jednom takte, čiže dvojštvrťový takt obsahoval dve štvrťové noty v takte, štvorštvrťový takt 4 štvrťové noty v takte. Ale v zásade rytmické počítanie bolo to isté. Vždy sa počítalo raz, dva, alebo raz, dva, tri, štyri.
U trojštvrťového taktu poznáme takisto trojštvrťový takt a jemu podobný šesťosminový takt. V zásade oba dva sa počítajú rovnako na tri doby. Čiže raz, dva, tri. Pri tom šesťosminovom je rozdiel akurát v tom, že v takte máte 6 osminových nôt, kdežto u trojštvrťového 3 štvrťové noty. V zásade vám, ktorí sa nevenujete hudobnej teórii, to môže byť jedno, pretože skutočne v obi dvoch prípadoch počítate len 3 doby. Či ich počítate raz v takte, alebo dvakrát v takte, je už jedno. Čiže buď počítate raz, dva, tri v jednom takte, alebo počítate raz, dva, tri, raz, dva, tri. V jednom a tom istom takte. Je to len rozdiel v počte nôt. Rozdiel je v realite trošku v rýchlosti, pretože jedno je valčík a druhé je vals. A valčík sa obvykle hráva trochu rýchlejšie. Ale v zásade vám, ako som povedal, to môže byť úplne jedno, pokiaľ sa nevenujete hudobnej teórii a naozaj chcete ísť až do detailov. Takže dohodnime sa, že trojštvrťový takt sa počíta na 3 doby. Takže najlepšie asi bude, keď si teraz vyskúšate rovno pripravené cvičenia. Ako prvé sa vrátime naspäť dvojštvrťovému taktu, kde si vyskúšate starý dobrý doprovod palec a dvojzvuk a budete počítať na 4 doby. Čiže 1, 2, 3, 4. Prvá doba bude palec. 2, 3, 4. Nezabudnite na to, že veľmi dôležité je striedanie ťažkých a ľahkých dôb, teda akcent. Tu na je akcent na prvej, na tom palci. A na tretej, zase na palci. Ako druhé cvičenie si vyskúšate už samotný trojštvrťový takt. Zase budete strieľať palec na prvú dobu, na druhú dobu dvojzvuk a na tretiu dobu zase dvojzvuk. Nezabudnite aj tu, že akcent je len na prvej dobe. U trojštvrťového taktu je to pomerne dosť dôležité. To znamená, ten palec budete hrať s trošku väčším dôrazom ako ten dvojzvuk. Takže to boli tie dve cvičenia. A ešte by som dodal, že si môžete trošku sťažiť život tým, že si vyskúšate striedanie dvojštvrťového a trojštvrťového taktu. Ono v živote sa s tým nestretnete. Ale ide o to, že možno lepšie pochopíte vlastne rozdiel medzi hraním dvojštvrťového a štvrťového taktu. Čiže veľmi jednoducho budete hrať štvrťový a hneď za tým trojštvrťový. Toto budete striedať chvíľku dokola a uvidíte, tak veľmi rýchlo pochopíte vlastne rozdiel medzi hraním dvojštvrťového a trojštvrťového taktu. Takže to by bolo z mojej strany pre dnešok všetko a stretneme sa na budúce, kde sa budeme zaoberať rolmi pre trojštvrťový takt a potom neskôr niektorými špeciálnymi rytmickými obratmi, breakmi, samozrejme, ktoré patria trojštvrťovému taktu
a aj nejakými tými skladbami. Ak máte nejaké otázky, kľudne sa na mňa obráte. Na tejto webovej stránke nájdete na mňa e-mailový kontakt, prípadne Skype-ový kontakt. Nie je problém, stačí sa len ozvať. Ak máte záujem o moje publikácie, moje videá, takisto na tejto webovej adrese nájdete všetko potrebné, jak sa k ním dostať. Takže ahoj.